tak priputaný, možno aj to reťazok, ktorú držím si pánu. Ale však ja ju chcem zobrať, tie z košíka. Kamo, to je otočený kríž. No tak teraz pekne krásne tu prežehnáme celú miestnosť, na ktorej som si vlastne všimol, že sú tu aj sviečky. Víš, kamo to mám pečí. Lebo to nie je dobré vôbec. Dobre, to už ani toto neberám, keď som si všimol tie sviečky. Áno, tak tu. To je chore. To není farba. Je to farba. Je to farba, nič. Hej, až taký je tam vypítaná, ale nechceš, že by skrvoval. A keď vlastne, keď to... Podľa mňa len ako, vieš, skúšam. Bola satana? Podľa mňa len nejaký rituál na... Jak máš tie babiky vodu. Tak podľa mňa niečo také. A to už sú normálne, to už sú zdraví ľudia, vieš, to iba jedna strana bola. Čiže že